Zažila som aj to, keď som mala 15 rokov, že vedľa mňa muž v MHDčke masturboval. Ešte to bude horšie, hej. Ja som akože veľmi dobre stavaná, tým, že ja som bola aj onkologický pacient. Som sa stretávala teda aj s fyzickými útokmi. Sexuálne ma obťažoval napríklad niekoľkokrát alebo na festivaloch, kde ma muži 40-roční cca chytali za moje intimné partie. Chlapci robia to, čo majú, do čoho ich tlačí ich prirodzenosť. No a teraz počúvajte, teraz ona rozpráva o tom, že si niekto vedľa nej v MHDčke honil, hej? A oni ma tam nalepia, ja keby ja obhajujem toho honiča v MHDčke. Ale počkaj, oni hovoria, tá reportáž je o manosfére, o internetovom priestore a ona hovorí, že Lenže pred počúvaj, 10 rokmi si niekto honil v Lenže električke. počúvaj, ty to možno nevieš, ale ten typek, čo si pred 10 rokmi honil v električke, tak to bol môj fanušik, Aj môj. ktorý, Koľko som mala, 14 počkaj, to rokov? bol môj fanušik, to bol náš fanušik a on sa vrátil v Náš čase, už s vedomostami, ktoré sme mu dali do hlavy, on sa vrátil v čase za jediným účelom vyhoniť si na lejchte v električke, keď bola 15. Počúval Nika Fuentesa pri tom určite. To bol niečo ako taký moderný Terminátor vlastne. Terminátor išiel v čase, aby zachránil svet, a on išiel v čase, aby si mohol vyhoniť na lejchte. Ale celkovo, prečo je Lejkta zatiaľ tam? Lebo nič iné nehovorí, iba o nejakých svojich vlastných skúsenostiach. Hoci akú čajku tam mohli zavolať, ale oni dali radšej priestor, akože byť na tej strane dobrej slečne, ktorá robí kariéru v progresívnom Slovensku.